Dobrý večer, vítam vás tu, vítam aj vás doma pri televíznych obrazovkách pri ďalšom vydaní programu Nech sa páči. No tento týždeň bol pre Slovensko dosť taký nešťastný, by som povedal. Prehrali sme s Čechmi 3-1 v rozhodujúcom zápase a deň na to sa potvrdila vtáčia chrípka na našom území. No, moje dnešné zádumčivé dvojveršie je vlastne takou otázkou, či tieto dve udalosti náhodou spolu nesúvisia. To dvojveršie znie takto. Slovenský orol s vtáčou chrípkou pod českým levom tížko chcípol. Mojím prvým hosťom je človek, by som povedal, kontroverzný. Je to spevák a zároveň aj moderátor a všetci ho poznáte ako Roba Miklu. Robo, vitaj. Zdravím. V tebe sa človek naozaj ťažko vyzná a ja by som bol rád, keby sme to dneska tak trošku ozrejmili. Poďme na to takto. Si ty rebel, si anarchista, si, ja neviem, nudista. Istá. Alebo si bohém, alebo čo z týchto vecí tak najviac si myslíš, že si? Neviem, asi základ by bolo, že zadefinovať si, čo je kto, alebo čo je čo pre teba. Podľa teba, čo pre teba, čo znamená, tak nudista možno v istom slova zmysle, hej? Nudista je jasné, to ja by som to nazval, že z jednej strany, ale vlastne z obidvoch strán som nudista. Áno. Teraz už hej. No, ale tak poďme teda poďme tým rebelom. To si myslím, že je tak ako najbližšie k tebe. Je možné, hej, že rebel a rád si poviem svoj názor, ale na druhej strane často sa mi aj stáva, že držím hubu. Stretávam sa často s názorom a neviem, či to je obmedzenosť, alebo čím to je, že sa mi stáva vec, že niekto si myslí, že keď som niekde trebárs práve v takomto momente vo vytržení a mal som chuť niečo povedať a povedal som to nejak agresívnejšie, ostrejšie, vulgárnejšie a oposlejšie, niekto má pocit, že prídem domov a to isté robím doma, alebo zvyknú sa trebárs priateľky pýtať, že ako môže so mnou vlastne žiť. Myslia si, že chodím doma po kuchyni a plujem po zemi a keď príde návšteva a zaklopu, tak ja im otvorím holým zadkom do dverí a podobne, takže... A nie? Určite nie. Ako pre istotu. No, čiže vlastne doma je iný Mikla a vonku pred kamerami, pred fotoobjektívmi a pred davom je iný Mikla. Ja by som povedal, že v duši ostávam stále ten istý, ale je pravda, že to okolie a tie vlny, čo narážajú ťa, chvíľkami otešú nejak, alebo dobre, okrešú. No a teraz v akom vzťahu si vlastne bol k tej tvojej kariére? Bol si ten, ktorý ju smeroval cieľene tam, kam si chcel, alebo si bol obeť toho, teraz že ťa to nejak zavalilo? Teraz ma napadá, ja som si práve že povedal, že nebudem nič schovávať, nebudem sa na nič hrať. Vieš to, niečo by si dneska večer predsa len mohol? Neviem, teraz vysielaš po 10. hodine? Nie, prosím ťa, nie. Nevysielam po 10. No dobre, ale keď sa spätne pozrie na niektoré tie tvoje excesy, tak ako teraz to vnímaš ako? Už si tak ako dospel, alebo... Ožerme sa spolu a spravíš možno to isté. Nie. Vieš, to nemyslím, že je to v tom. Akurát teraz som si povedal takú vec, že ono, tie škandály sú dobré, je to zaujímavé, je to pestré. V tom je možno to divadlo, že viem, že ako to spraviť, alebo do budúcna ako to spraviť, aby sa aj ľudia na tom pobavili predsa, ale aby to malo, čo predtým nemalo niekoľkokrát, aby to malo aj nejakú výpovednú hodnotu. No veď práve, že bolo to dosť také monotematické všetko, vieš, v tvojom prípade. Väčšinou sa to vždycky krútilo okolo toho, že si sa teda buď ožral strašným spôsobom, alebo si ukázal niečo, čo sa bežne neukazuje. Či si musel voliť zrovna takéto, či trošku ti možno inšpirácia, alebo také nejaká kreativita chýbala, vieš, že vždy niečo iné spraviť. Je to možné, ale ja myslím, na začiatok som si to chcel zažiť a skúsiť. Ak som začal tam dole, tak ak pôjdem cestou hore, tak by to mohlo skončiť aj na správnom mieste. Skúsme si predstaviť toho Miklu, ktorý je doma so svojou priateľkou. Ako je to? Ráno vstaneš, triezvy. Áno. Ale ja väčšinou vstávam okolo 11, pol 12, čiže v momente ideme von, jem už vonku a potom už len behám a zariaďujem a vybavujem a zháňam a zistujem, čo sa to so mnou vlastne v tom svete deje, takže... Vlastne ty si teraz rozbehol nejakú vlastnú firmu? Som sa dokonca dopočul, že si založil. V podstate spravil som si živnosť a viac menej budem podnikať, takže... A v čom teda to ma zaujíma? Čo máš ako číslo 1 v rámci podnikania, máš čo? Asi organizovanie nejakých tých kultúrno-spoločenských podujatí. Klameš.
Prečo? Lebo číslo 1 máš priamy predaj alkoholických nápojov, aj nealkoholických, aj mliečných. To máš číslo 1. Ako ešte raz, počkaj, priamy predaj alkoholických. Chceš to počuť úplne presne? Tak číslo 1 v tvojej živnosti je predaj na priamu konzumáciu nealkoholických a priemyselne vyrábaných mliečných nápojov. Ale tu nie je bodka, lebo pokračujú koktejly, pivo, víno a destiláty. Takže to už sme doma. Ale toto úprimne povedané ma až tak neprekvapilo. Skôr ma prekvapil bod 10. Áno. Factoring a forfeiting. A ten tam naozaj mám niekde. No máš ho tam, factoring a forfeiting. Čo ty mieníš robiť s touto náplňou činnosti tvojej? No ja myslím, ja ti poviem tak, že ono to bolo celé robené tak, že daj tam to, čo tam môže byť. Všetko, čo tam môže byť? Áno. A vieš vôbec akože factoring a forfeiting? Lebo ja som tiež musel hľadať, že čo to je. Vieš, lebo... Predstav si situáciu, niekto si to nájde tak, ako ja. Ale ja som veľmi rád, že sa to dozviem práve u teba, takže No, poď. nie, to ja tiež neviem, ale ja sa len predstavujem situáciu, že niekto nájde si na internete... Niekto, čo je factoring a forfeiting? Ale ja viem, čo to je, počkaj, dostaneme sa k tomu. A zazvoní ti mobil, hej, a povie, dobrý deň, pán Mikla, prosím vás pekne, ja som sa dočítal, že vy robíte factoring a forfeiting. Nemohli by ste ma zastupovať v jednej delikátnej veci? veci? Nemohol, lebo momentálne mám tak strašne veľa vecí napchatých úplne v inom žánri a mám strašne nabitý program, takže skúste sa ozvať až za pol roka a to už si nemám pre seba, že až keď sa dozviem, že čo to vlastne je. No, factoring a forfeiting, to súvisí to s takým, že predstav si situáciu, že Miško Gečevský mne je dlžný 100 000 korún za to, že môže účinkovať v tejto show. Áno. Napríklad, áno. A nechce mi ich zaplatiť. Tak ja dojdem za tebou a poviem ti, pozri, tu je zmluva, on mi je dlžný, predávam ti to za 80 000, ty si to kúpiš a potom ho pôjdeš zbiť. To je ten factoring a forfeiting približne, čo? Toto by si mohol robiť, nie? Teoreticky. Teoreticky, hej, no. Ja som to povedal veľmi tak akože zjednodušene, ale je to niekde tým pádom tam. Ako tých 8, ale to by som bol asi, ja by som mohol vymáhať od neho tých 100 000, hej? Áno, ja ti toto predám za 80 tú pohľadávku a ty si 100 ešte aj úroky si môžeš kľudne pridať. Máš ju? Nemám, to som si len takú ako modelovú situáciu na teba vymyslel. Škoda, no ale v budúcnosti teda, keby náhodou takýto problém ma postiel, tak sa môžem na teba obrátiť, hej? Skús. Dobre. Poďme teda pokračovať v tom dobrom Miklovi, ktorý je milý na svoju priateľku, doma nepuluje na dlášku a nevyhadzuje návštevy z domu. Máš aj zvieratka. To je také príjemné. To hneď o človeku povie niečo iné. Máš psíka napríklad. Keby si bol povedal, že ťa napadne zrovna takáto téma... Prečo? To by som mohol doniesť. Rovno... Pes je teraz na chate, ale by som doniesol trebárs potkana mám, tak by som mohol tu behať, vieš, voľne poza nás. No, neviem, či by sa mu to páčilo. A pes je na chate sám? No, on má tak, vieš, kľúčiky a tak si občas odskočí. Už keď nemám náladu na ňo, tak mu dám kľúče na starý. Tu máš, choď na chatu. Nie, ale sám je fakt? Sám na tej chate? Nie. No a ako sa volá psík? Pes sa volá Nočoty. Nočoty? A niečo pokračuje, alebo... Väčšinou ho voláme Čoty, alebo Čoto. A Čoty? Čoto. Čoto, to už to... Tak zaujímavé to vyzerá na ulici, keď kričíme na ňo. Čoto? Áno, všetci sa otáčajú, že one. No a to je potkanica... A ešte ti poviem, že druhého, ak si kúpim, tak sa... druhého psa, ak si kúpim, tak ten sa bude volať NATO. NATO? Áno. Oddelenie? Alebo spolu s veľkými? Spolu NATO. S veľkými? Áno. Nie s veľkým, normálne NATO. Aby som mohol potom, že Čoty NATO, vieš? Čoty NATO, a že keď budú obidva. Áno. A ešte by si mohol tretieho, ten by sa volal, že ty hovado. Čo ty na to, ty hovado? Mohol. A začal si... No, ešte teda v rámci toho dobrého Miklu, vidíš, ak ja strašne chcem z teba dobrého Miklu urobiť. Som sa o tebe dozvedel, že chceš vydať detský album. Ako s detskými pesničkami. Jasné. Je to pravda? No, mal byť album. Ja ho stále nehávam v šuflíku. Trošku to nevyšlo. V podstate to je jedno prečo, ale určite ostáva. No to by ma práve zaujímalo, že prečo. Ako máš strach to teraz pustiť? Nie, alebo... vôbec to neboli takéto dôvody. To boli jednoduché technické dôvody. Ako to zrealizovať a marketingové a podobne, takže... A máš akože už, a ty si aj autor textov? Sú napísané, to chcem povedať, sú to vlastne skladby, ktoré som popísal pre decka.
do roboty. Tam som robil s nimi 2 predstavenia, ktoré jedno bolo veľmi úspešné, dokonca to som robil so 7-8 ročnými deťmi. Aha. To bola vlastne paródia na ten klip, ak poznáš o kozliatkách, jak mama koza ide do obchodu a vravím, že kozliatka neotvárajte. Nechcem si veľmi predstavovať túto paródiu. Nie, práve, že veľmi dobre to bolo prerobené. Oblížte si No, už je to kozy. tu, nechaj, tak. Bolo oblížte si rožky a podobne, takže a celkom zaujímavo mi to A vyšlo. toto chceš vydať ako detský album? Starý, ale to ti hovorím, že tam boli tie texty veľmi dobre prerobené. No tak počul som úryvok, dosť mi stačilo. Nie, vieš. to bolo oblížte si rožky No? a oblíž si vlk obelaby, na nás nemáš, tu si slabý, hľa kukátko na dverách, nemáme už z teba strach. Aha. A tak, no. No tak to je celkom ešte ako milé. Takže vieš. potom tam- Len toto hrozí práve, vieš, že ľudia, ktorí si to kúpia, vieš, ja ako otec pôjdem kúpiť tvoj album svojmu synovi, hej? A samozrejme, ako dobrý otec si ho najprv vypočujem. A bohužiaľ neubránim sa tomu, aby som v tom nehľadal nejaký dvojzmysel. No, Už len ale si pozriem nie je- prvý track Kozliatka, hovorím no s Bohom. Už, vieš, akože, No vieš, ale tohto nie- či sa ty nebojíš. Ale nie je prasa ten, kto povie, ale ten, kto to tak pochopí. Ja viem, ale na základe toho, ako si bol vnímaný minulé 2 roky, necelé, tak ako bohužiaľ tomu sa neubrániš, tí ľudia to budú takto Ja vnímať. myslím, že tu by problém nebol. Tu by problém nebol, lebo tam boli veľmi, veľmi fajn skladbičky, čo sa týkalo práve týchto textov. Ja som tam písal pre detičky hymny do táborov. Boli tam zo Stužkovej skladby, také rôznorodé to bolo. Nie, ja som sa tohto vôbec neobával. Čiže vieš garantovať absolútnu nezávadnosť, mravnostnú tohto CDčka, Toho detského. toho áno. detského. Áno. Keby sme si tak chceli len predstaviť, že ako asi tak bude približne vyzerať Robové CDčko pre deti, tak by sme si mohli vypočuť Zvonky šťastia v tvojej verzii. Čo Mohli, by na to, mohli. hej? Tak, podporme Roba, nech nám to... A poďte na to. Neverte tomu úplne, hej? Spievanie mám zo všetkého najradšej. Spievanie sú moje chvíle najkrajšie. Spievanie som ako v rozprávkovom sne. Zvonky šťastia aj pre mňa môžu v diaľke znieť. Spievanie mám zo všetkého najradšej. Spievanie sú moje chvíle najdrahšie. Spievanie som ako v rozprávkovom sne. Zvonky šťastia aj pre mňa môžu krásne znieť. Zvonky šťastia aj pre mňa môžu krásne znieť. Robo Mikla! Díky. Mojím druhým hosťom je šarmantná dáma a riaditeľka Novej scény Vanda Hricová. Škoda, že prestali. Vítaj, Vandi. Čau. Ty si bola jedna z dám, ktoré písali v istom týždenníku na tému sex v meste. Tak mi povedz, aký je sex v meste. Úžasný, stopli nám rubriku. asi sa im to nepáčilo, ale ja som sa na tom vyzabávala celkom pekne. Ale teraz odhľadnúť na to, čo sa komu páčilo, tebe ako sa páči sex v meste? Sex v meste sa mi páči, mne sa páči sex všade, aj na vidieku, aj v meste, aj hoci kde, že to je fajn. No ale vec. rubrika mala názov Sex v meste, tak sa držme toho mesta. Hej, ale väčšinou sme písali o tom, ako nie je. Vieš, Ako nie je sex. Ani v meste, ani na vidieku, ani nikde. My sme to tak sa sťažovali stále, aby bolo o čom. Ale je sex v meste. Aj tak hej, ale mne sa to nejak vyhýba v poslednej dobe. Čiže ty, keď ti už blížil termín článku,
Tak si povedala, že no, treba ísť do mesta a zažiť nejaký sex. Alebo... Vieš čo? Ja už mám nejaké skúsenosti vo svojom veku a ja som napísala 5 článkov a tých skúseností je viac než 5, takže mala som zase inšpiráciu, z čoho čerpať. Čiže čerpala si... Nepísali sme to dlho, vieš, nebol problém. Možno keby som to písala 5 rokov v kúse, každý mesiac, tak potom už by som to musela riešiť tak, ako naznačuješ, ale zatiaľ som s týmto problém nemala. No a kde ste vyhľadávali také nejaké zaujímavé témy? Nemôžu zmeniť tému. Nie. Ja som taká hanblivá. Ale no veď, no tak hovor o tých ostatných troch, no, akože... Ja, kde ste tak hľadali také rôzne témy? Ale to je ono, na jednej strane to je dosť jednotvárna téma. Akože písať rubriku Sex v meste, v zásade furt musíš písať o sexe. Čítala si Kama Sutru? Jaká jednotvárnosť? Čítala, no tak dobre. Ale ja tie články, hovorím, tých článkov vyšlo 5 z môjho pera. A boli o tom, že ako sa nedá v Bratislave, respektíve ako ja nemôžem v Bratislave, pokiaľ nemám stabilného partnera, že musím ísť niekam inám, lebo to proste sa nedá. A potom som písala o tom, že ako sa chlapi boja, keď teda sa ide na vec, väčšinou, lebo aj také sa stalo. A boja sa, keď sa už ide úplne na vec, alebo keď sa len ako začína ísť na vec? A vieš čo, oni tak cúvnú, neviem, oni sa hlavne boja osloviť a zase je to všetko na mne, potom ja vyzerám jak nymfomanka, pretože keď mám nejaký záujem a proste chcela by som nejaký kontakt nadviazať, tak oni zrazu sa cítia takí nesvojí a v zásade požadujú odo mňa, aby som prebrala túto mužskú iniciatívu. Ale ty si to mala jednoduché v podstate, sadneš si v nie, báre ja sa k človeku. tam necítim vôbec komfortne, pretože ja som dáma, ja som kvetinka, ja chcem byť dobývaná, mám to rada, ja mám rada, keď ma opalujú. Dobre, a rada flirtujem a ja proste to očakávam od mužov a ja nechcem preberať nechcem sa tváriť ako ksena. Ten úvod, vieš, si mohla sadnúť a viete, ja píšem takú rubriku Sex v meste a on by sa už možno chytil, nie? Ja sa práve snažila som sa tými článkami dávať návod chlapom, ako na vec, lebo riešim to inak mimochodom s mojím bratom. Ale však ja už neviem ako na to, skutočne. Ja mám doma 20-ročného brata, s ktorým to riešime pod chvíľou, pretože on tiež čaká, že proste ženy za ním prídu a začnú jeho dobývať. Hovorím, ale to tak nie je, to proste musíš ty vyvinúť iniciatívu, samozrejme aj bez frajerky, lebo jemu je zaťažko osloviť babu v krčme. Tak potom ja neviem, podľa mňa vymrieme o chvíľu. No ale muži možno majú strach z odmietnutia, vieš, že či to nie je tým? Počujeme, ja keby som mala strach z odmietnutia, tak ja neviem, čo robím dneska. Však ako bez risku nie je zisk, nie? Však to tak funguje. No dobre, ale tak mi aspoň porad, že teda, Ikečak, ja už čo, ale... No chceš povedať, že teba zbalila Danka? Nie! No tak potom? Aj keď teda svojím spôsobom, ale to tu teraz neriešme. Ale vôbec teda takú nejakú radu tým chlapom, keď teda nechceš, aby sme tu vymreli? Ale neobávať sa. Ja som za to, aby človek bol bezprostredný a jak cíti, tak nech koná. A keď vidím na ulici, teda nie ja, ale keď vidím muž na ulici nejakú peknú ženu, ktorá sa mu páči, tak má k nej prísť, majú osloviť, majú pozvať na kávu. Tak ako to vždy po stáročia fungovalo, proste nikdy tie ženy nepreberali iniciatívu a no vidíš, sme tu. Tak aj naďalej, keď nechceme vymrieť, tak to tak musí pokračovať. No, ale toto si neviem. Nie, vidíš Tá bezprostrednosť je dobrá, len tá bezprostrednosť, keby fungovala presne tak, ako hovoríte, že a príde a osloví, tak sa uoslovujem a uprichádzam za ten deň, keby No ale vy ste iný prípad. Že si sa ty vôbec zapojil do debaty. Ale, lebo mne sa páči a ja by som aj prišiel, aj oslovil. Len keby som prišiel za každou a oslovil každú, ktorá sa mi páči a o ktorej by som si myslel, že keby som prišiel a oslovím, takže by možno aj... Ale áno, iný prípad, ale v tom, že potom sa mi často stáva, že nejdem, čo si myslíš, že teraz si Mikla, tak teraz pojem s tebou. Hej? No veď preto si ty iný prípad. Tak hovorím, že to je trošku o inom. Ale aj normálny chlap, teda myslím, nie tak mediálne známy človek, ako si ty, s tým môže mať problémy. Lebo neviem si fakt predstaviť, že by normálny, neznámy muž, aj pekný, dajme tomu... Alebo dostanem po papuli potom, že je uchylak. Počkaj. Ale nie, počujete, vy to celé pletiete a zbytočne komplikujete. No tak nám to vysvetli. Ja keď idem niekam von, ja neviem, Francúzsko, alebo Anglicko, alebo niekde, tak úplne bežne sa stáva, že keď človek sedím s kamarátkou niekde v podniku, tak normálne príde drink, prídu pekné úsmevy, pohľady od vedľajšieho stolu, potom si ten človek prísadne a začne sa jedna veľmi príjemná konverzácia. Toto sa mi na Slovensku nikdy nestalo. Aha.
Tak, vidíte. Hej? Milí muži, takto hovorím. Treba. Áno, a neviem, či ja som nejaká čudná, aj to je možné. Nie, tak prečo? Tak keď nie si čudná vo Francúzsku, prečo by si mala byť čudná tu? No. Ja tomu nerozumiem. Chlapi sú na Slovensku čudní. Sú nejakí divní, áno, toto je to celé. No, tak poďme sa teraz venovať tvojej profesii, a to je riaditeľka Novej scény. Veľa sa hovorí o tom, a chcel by som počuť tvoj názor, že Nová scéna je už taká strašne bulvárna. Bulvárna? Že taká zbulvarizovaná, že už aj výberom tých vecí, ktoré tam hráte, aj tými názvami, čo tomu dávate. Že Hello Dolly, broadwayský muzikál zo 66. je bulvárne? Tak to bolo asi napísané ešte predtým. Predtým ako... Ale ja teraz nehovorím svoj názor, aby si nemyslela. Ja len chcem vidieť tvoju reakciu na to, že naozaj sa toto objavilo proste v tlači, že teda, že je to také zbulvarizované. V tlači sa objavujú z času na čas veľmi zvláštne veci, musím povedať. A všetci vieme, že čo je na tom pravdy, ale ja rozmýšľam, tak ani Hello Dolly, ani Na skle maľované, ani Neberte nám princeznu, ktorú ideme robiť v septembri, sa mi nezdá byť tak ja neviem, čo ich tak mohlo podráždiť, týchto ľudí, no že ja neviem, mali ste tam to, všetko sa posralo, sa to volalo? No áno, no. Že či toto možno tak ako nevyvolalo také... Ale to bolo ad 1 dávno a ad 2, keď máš v angličtine dielo, ktoré sa volá Out of Order. No? No ako to preložíš? Mimo prevádzky. No alebo všetko sa posralo. Tak, ale keď to berieš funguje to rovnako. Takto... A vieš, ako to fungovalo? Náhodou to bolo skvelé, pretože podaril sa mi historický výkon. Prvýkrát som v divadle zaznamenala taxikárov. Aha. Pri sám Bohu. Ale prišli len kvôli názvu. Ale vieš, ako sa bavili? Normálne manželky volali do divadla, frajerky volali do divadla, normálne začali spoločensky žiť a to je podľa mňa úspech. A keď teda prišli kvôli názvu, to je dobré. Účel svätí prostriedky, jasné. Ale podstata je, že sa dostali do divadla. Až mnoho z nich tam bolo prvýkrát v živote. A bol ten dej toho divadelného predstavenia o tom, že to tak ako vystihovalo ten názov? Jasné, úplne všetko sa tam pokazí. Aha. No ale koniec koncov potom môžeš dať tento názov hoci ktorému predstaveniu, vieš? No prepáč. A ešte just, keď tam prídu manželky s frajerkami pokope. O to tu ani nejde, ale predstav koniec koncov aj Romeo a Julia, ten záver. Tiež sa tam všetko vlastne ako... to je romantické. No ale názov by bol dobrý, možno by taxikári chodili aj na Romeo a Julia. Účel svätí prostriedky, počkaj, aj to príde. Ja verím, že áno. Ja verím, že keď taxikári, a teraz nechcem pre Boha ponížiť taxikárov, alebo nič, ale proste sú ľudia, ktorí nechodia do divadla, lebo to nepovažujú za podstatné a proste nič im to nehovorí a proste raz za čas sa dostanú. A keď ich presvedčí tá prvá návšteva, prídu aj druhýkrát a možno, a ja verím a pevne dúfam, že ich deti potom to už možno budú považovať za viac, samozrejme, ako to považujú oni. A vieš, takto, to je taký kolobeh nábalovací. Proste treba chodiť viac a viac, vychovávať tých ľudí a jedného dňa sa budeme všetci dobre. Vieš, prečo taxikári nechodia do divadla? Prečo? Oni chodia pred divadlo. Oni tam čakajú na všetkých tých, ktorí do toho ale divadla zase keby chodia. vieš, keď teba príde sa do divadla, ide si pozrieť predstavenie, potom ťa môže z toho divadla rovno aj odviesť. A zaúčtuje mi stojné 3 hodiny, vieš. Klasika, poznámy. No, zaujímavá vec sa ešte stala, spomínala si Na skle malované. Tam ste raz mali také, tiež sa viac menej všetko Skoro. To, keď sa vám skoro zabil Jánošík. To by som nerekriminovala. To je citlivá téma. Nie, tak ale veci sa dvakrát neopakujú takéto. No a ty si bola na tom predstavení, alebo si to tam, ako to tam prebiehalo? Vieš, to bolo strašne zvláštne, lebo hrali sme, toto bola asi 25. repríza a ja mám to predstavenie strašne rada, lebo je úžasné. A bol piatok večer, 7:30 a ja som už tradične nemala čo robiť, tak som išla do divadla. A tak som si sadla do svojej lože a s takou záľubou som sa pozerala na predstavenie. Prvá scéna Janošika, Janošik prichádza. On skáče, tá scéna je urobená tak, že je vlastne prízemie, prvé poschodie a druhé poschodie. To je taká drevená konštrukcia. A on vlastne skáče z druhého poschodia na to prvé. To druhé je v 6-metrovej výške. No, lenže Janko Slezák z ťaby Janošík dopadol trošku inak, ako plánoval a stalo sa to, že sa pod ním prelomilo to prvé poschodie a padol 6 metrov rovno na zem. Aha, a diváci čo? Ako si mysleli, že to tak má byť? Alebo... v prvom momente teda, diváci, aj ja, aj všetci naokolo, aj herci, teda úplne strpli, pretože musím povedať, že ja som si myslela, že je po ňom. Ale Janko teda padol na chrbát a vyzeralo to veľmi nepríjemne, ale chvála Bohu, Janko je akrobat. Janko je tanečník a ovláda svoje telo aj v tých sekundách letu alebo v tých stotinách letu.
a proste padol tak, že našťastie sa mu nič nestalo, takže ja som akurát vyletela z lóže, myslím, že som urobila časový rekord lóža javisko. A zobrala som ho okamžite do nemocnice, čo bolo tiež kuriózne, lebo on bol v kostýme, som prišla do fakultnej nemocnice na Mickiewiczovi, samozrejme v protismere, ruka na trúbe, proste nadávajúco išla pomedzi auta. Prišla som k tej rampe, stiahla som okno a hovorím, že okamžite otvárajte, Janošíka veziem. A tá pani vrátnička na mňa pozerala, aké by som padla z výšne, ale teda ako nedala som sa odbiť, tak otvorila, tiež som vtrhla do ambulancie, buchala na dvere, hovorím, mám zraneného Janošíka. Oni hneď rebra kúkali, že či náhodou tam nemá nejaký problém. Inak rebra mal také dosť zoškreté, podľa toho bolo vidno, že je zlé. Všetko sa posralo, no. Povedz mi ty, ako si na to momentálne s fajčením. Lebo viem, že toto je tvoj... Ty vyberáš výborné témy. No, tak, lebo toto je taký tvoj veľký boj, o ktorom viem. Momentálne... Bojujem. Čiže fajčíš momentálne. A robíš aj nejaké také špeciálne kroky k tomu, aby si prestala? Alebo... Áno, urobila som výborný krok, snažila som sa prestať a dneska fajčím asi dvojnásobok. Ale chodila si ty aj k takému nejakému špecialistovi na toto, nie? Ja som tam raz bola, ježiš, to je tiež story. Prišiel istý pán, ktorý sa volá, že Titos Papadopoulos, bohovské meno, ma nikdy na to nezabudnem. Prišiel za mojím otcom niekde na nejakej recepcii a povedal mu, že pán Hric, ja som niekde čítal, že vaša dcera fajčí a ja viem, že vy ste z toho nešťastní a ja vám sľubujem, že ju odnaučím fajčiť. Áno. No a s týmto prišiel môj otec domov, že teda ideš za Titosom Papadopoulosom a že on ťa odnaučí fajčiť. A tak neprotestovala si normálne? Ne, jasné, že nie, lebo ja by som chcela prestať fajčiť, ale bez toho, aby som pribrala, bez toho, aby som bola viac nervózna, chápeš, všetky tieto, mimo týchto side effects. Je dosť ťažko, no? No a teda som si povedala, že to som fakt zvedavá, jak ma tento človek odnaučí fajčiť, tak skutočne 17. novembra to bolo presne, som išla za ním, do takej niekde kancelárie. No a tento človek mal na stole taký zvláštny elektrický prístroj a z neho viedli také drátiky, na konci boli také diódy a on mi povedal, že tak a tu nás si sadnite pre ten počítač a teraz ja som mu nadiktovala nejaké údaje a on tam ukázal takú úžasnú grafiku, že tak toto sú vaše plúca. Ja som na to pozerala. Počkaj, ale to nebol rentgen. Nie, to bol úplný nezmysel to bol. Ale počúvaj. Jak mohol z údajov ti plúca? No, však nechaj ma hovoriť. Dobre. Ja som sa na to celý čas, akože som sa výborne bavila, ale hovorím, tak keď už som tu, tak skutočne tento experiment si vychutnám do konca. Zobral tú diodu a teraz mi s tým chodil po uchu jednom, druhom a proste tak mi rozprával, že jak ja teraz prestávam fajčiť. A po 15 minútach, jak mi chodil po tých ušiach, tak hovorí, že vitajte medzi nami nefajčiarmi. Aha. A ja, že prosím. A hovorím to ako, že teraz som už nefajčiar a on, že áno. A ja, že no to žartujete snad, nie? A on, že nie, že tu nami necháte cigarety na stole. Hovorím, no iste, hovorím, však... Či to nebol účel, vieš, akože... Hovorím, však som za ne dala... On je tuhý fajčiar možno, vieš? Hovorím, že dala som za ne 70 korún, hovorím, tie vám tu teda nenechám. Koľko? 70 cigarety, nie? Aj tak. Nie 70 cigariet tam nechala.